Popoludnie z BBFM. Verejná knižnica Mikuláša Kováča v Banskej Bystrici oslavuje tento rok významné okrúhle jubileum. Za 50 rokov od svojho vzniku sa vyprofilovala na miesto, kde to žije a kde okrem výborných kníh nájdete aj iné možnosti, ako sa dovzdelávať, zasúťažiť si, či sa niečo nové z akejkoľvek oblasti dozvedieť. Opäť sme sa porozprávali s marketingovou manažérkou Katarínou Lehockou Mikulákovou, aby sme vám priniesli nové informácie napríklad aj o tom, že sa po rekonštrukcii onedlho otvára najväčšia pobočka Fončorda. Moje meno je Veronika Samborská, vy počúvate BBFM rádio a slovo už odovzdávam Kataríne Lehockej Mikulákovej. Naša najväčšia pobočka knižnice, pobočka Fončorda, bola zatvorená od leta 2022. To otvorenie sme viackrát posúvali, dôvodom bola rozsiahlejšia rekonštrukcia a hlavne debarierizácia. Pobočka Fončorda je už teraz pripravená na oficiálne otvorenie. To oficiálne otvorenie bude už 27. apríla, vychádza to na štvrtok o 15.30 a týmto všetkých Banskobystričanov aj ľudí z okolia pozývame 27.4.15.30. Čaká vás naozaj veľmi zaujímavý program. Spomeniem napríklad slávneho knihovníka. Bude tiež prehliadka pobočky, vynovenej pobočky a bude to všetko za účasti predstaviteľov Banskobystrického samosprávneho kraja, nášho zriadovateľa a podporovateľa. Pobočka Fončorda, ako som už spomenula, je najväčšou pobočkou. Čo doteraz urobené bolo, boli skôr tie všeobecné priestory a spomínaná debarierizácia. Tá najväčšia pobočka, jej hlavnou výhodou je to, že tie priestory sú naozaj také veľkorysé a ak sme doteraz robili rôzne besedy, diskusie a iné podujatia v tých našich menších pobočkách, kde sa častokrát ľudia ani nepomestili, tak povediac, tak teraz verím, že tento problém už nebude. Máme tu prednáškovú miestnosť, ktorá je vhodná až pre 80 ľudí. Je tu aj takzvaná workshopová miestnosť alebo kreatívna miestnosť, potom miestnosť pre deti a mládež a potom veľký čitateľský priestor, kde je najmä literatúra pre dospelých. A čo by som chcela ešte zvýrazniť, je, že prebehla zatiaľ prvá časť rekonštrukcie a verím, že nás ešte čakajú aj tie ďalšie, lebo tie plány sú naozaj veľkolepé. Verím, že sa nám podarí získať peniaze na to, aby naozaj knižnica bola krásna aj zvonku, aj znútra. BBFM rádiu sa zhovárame s marketingovou manažérkou verejnej knižnice Mikuláša Kováča. Katarína Lehocká Mikuláková nám v najbližších minútach prezradí, aké zaujímavé podujatia nás ešte v apríli čakajú a navnadí nás aj na cestovateľské stretnutie, ktoré je prichystané na máj. Mesiac apríl je rovnako bohatý na podujatia v knižnici, vo verejnej knižnici Mikuláša Kováča. Spomeniem napríklad 18.4. máme dokonca dve aktivity. Jednou je ako ukončovať spory alebo rozpoznanie skutočnosti s Matúšom Svinčákom z Univerzity vedomého života. A rovnako v tento deň 18.4. nás čaká veľmi zaujímavá prednáška a beseda so známym slovenským spisovateľom Gustom Murínom. Názov tejto prednášky a besedy s ním je Najúspešnejší Slováci a Slovenky na svete. Táto téma bude, tak povediac, kulminovať o 2 dní na to, 24., kedy sme si pozvali veľmi zaujímavú dámu, pani doktorku Máriu Holubovú, ktorá nám predstaví prvú z cyklu prednášok s názvom Slovenská identita. Takže tomu sa budeme venovať 24. No a nasleduje tiež veľmi zaujímavá a aktuálna téma, keďže čoskoro máme Deň Zeme. A pri tejto príležitosti sme vytvorili veľmi zaujímavú akciu s názvom Ako chrániť prírodu. Zaujímavá je preto, že bude s ekoaktivistom Matejom Zámečníkom a zároveň autorom kníh s ekotématikou. Táto aktivita je tak pre deti, ako aj pre rodičov a bude to spojené s takým malým workshopom. Takže srdečne pozývame 24. o 17. Ako chrániť prírodu. Ak by som mala spomenúť ešte nejaké ďalšie zaujímavé akcie, ktoré sa budú konať v apríli v našich pobočkách, v pobočkách knižnice Mikuláša Kováča, tak spomeniem ešte napríklad Spolu vám prečítame rozprávku. Táto akcia je tiež veľmi zaujímavá. 21.4. o 16.30 je to taký zážitkový podvečer pre deti a opäť aj pre rodičov. Tentokrát so spisovateľom Julom Belanom a pani ilustrátorkou Katkou Vronkovou a súčasťou tohto podujatia budú aj detské tvorivé dielne. Tých aktivít v rámci knižnice máme veľmi veľa a naozaj chystáme už aj máj a dokonca aj mesiac jún. Ak by som mala spomenúť čo i len jednu akciu, ktorá sa týka tých nasledujúcich mesiacov, tak spomeniem 18.5. 18. mája nás čaká cestovateľská beseda s pani Ľubicou Tomkovou a tentokrát to bude na tému veľmi zaujímavú, teda všetko je zaujímavé mám pocit, ale toto naozaj áno, Island. Islandci myslím, že je cieľom mnohých cestovateľov, takže o Islande sa budeme rozprávať a taktiež si premietať fotografie a bude to 18. mája.
Medzi obľúbené podujatia, ktoré verejná knižnica Mikuláša Kováča usporadúva pravidelne, určite patria aj tie cestovateľské. BBFM rádiu sa rozprávame s marketingovou manažérkou Katarínou Lehockou Mikulákovou, ktorej sme sa opýtali, prečo je tomu tak. Myslím si, že tieto cestovateľské besedy majú veľký význam. Veľakrát je to o fotografiách, o tom, že čo by som chcel vidieť, keby som mohol, keby som mal peniaze, čas, ľudí, s ktorými by som mohol cestovať na také nezvyčajné miesta, ako je napríklad Nový Zéland alebo India. Ono niekedy to nie je len o tom cestovaní, ale je to o spoznávaní samého seba. Zhodou okolností aj teraz nedávno sme mali prednášku, ktorá bola na tému India, ale bolo to také iné. Nebolo to klasické cestovateľské, kde by ste si len pozerali fotografie tých hlavných turistických atrakcií, ale skôr to bolo obrátené smerom do seba, že čo ja ako cestovateľ nachádzam na tých miestach, čo ma to naučí, porovnávam ľudí, ktorí žijú tam s mojím vlastným životom, kam smerujem, či idem tým správnym smerom, či som šťastný, spokojný, respektíve kde to šťastie a pokoj v živote nájdem. Takže aj o tom sú naše cestovateľské besedy a naozaj majú veľký úspech a prezradím, že chystáme ešte aj Filipíny. Určite tých krajín bude viac, uvidíme, ako sa nám podarí získať zaujímavých lektorov, cestovateľov, ktorí budú ochotní podeliť sa s nami a s našimi čitateľmi o svoje zážitky. Okrúhle výročie verejnej knižnice Mikuláša Kováča sprevádza množstvo aktivít, akcií a podujatí. Jedno z nich čaká obľúbencov súťaží a kvízov ešte v apríli. A možno, že naši poslucháči a čitatelia knižnice vedia, možno nevedia. Tento rok, v roku 2023, oslavujeme 50 rokov. No a pri tejto príležitosti organizujeme viacero menších aj väčších podujatí. Tie väčšie, to si nechávame ešte tak na záver roka, ale v priebehu celého roka 2023 máme také menšie aktivity a jednou z nich je práve aj literárno-vedomostný kvíz. A keďže naša knižnica nesie meno po významnom básnikovi, autorovi, ktorý pochádza z Banskej Bystrice, po pánovi Mikulášovi Kováčovi, tak práve jemu a literatúre, knihám bude venovaný prvý vedomostný kvíz. Takže kto má chuci trošku zasúťažiť, odmerať si sily v literatúre, knihách a možno že aj v iných zaujímavostiach, ktoré sa týkajú Banskej Bystrice a pána Mikuláša Kováča, tak srdečne pozývam 24. apríla, bude prvý literárny vedomostný kvíz a opäť prezradím, že nebudeme len tak súťažiť a sedieť, ale pripravené sú aj krásne ceny a hodnotné ceny spolu v hodnote 100 eur. Prihlasovať sa môžu priamo v pobočke, keďže tento literárny kvíz sa bude konať v pobočke Centrum, takže priamo u kolegyň. Bibliomat je moderný, samoobslužný box, zariadenie na doručovanie kníh objednaných vo verejnej knižnici Mikuláša Kováča. Ide o bezkontaktné, pohodlné, hygienické a bezpečné zariadenie. Viac nám už o ňom v BBFM rádiu prezradí marketingová manažérka Katarína Lehocká Mikuláková. Bibliomat sme spustili 17. februára v tomto roku ako prvý svojho druhu na Slovensku. Prvý svojho druhu kvôli tomu, že nie je to len klasický box na výdaj kníh objednaných online, ale je to samoobslužný box, ktorý slúži tak na výdaj kníh, ako aj príjem kníh a zároveň je prepojený s našim knižnično-informačným systémom. Ohlasy sú veľmi pozitívne. Veľkou výhodou je to, že Bibliomat máme v najväčšom obchodnom centre v Banskej Bystrici a taktiež pri pobočke sídlisko, ktorá sídli na ulici 29. augusta. Čo je obrovskou výhodou Bibliomatu je to, že si to ľudia, teda knihy z knižnice, si môžu vyberať online v pohodlí obývačky, pracovne a môžu si ich vybrať, kedykoľvek im to vyhovuje. To znamená, že nielen vtedy, keď máme pracovnú dobu knižnice. Môžu to si vybrať aj večer, aj v priebehu víkendu. Určite máte doma knihu, ktorú ste prečítali, ale nemôžete si ju nechať, pretože potrebujete uvoľniť miesto vo vašej osobnej knižnici. Verejná knižnica Mikuláša Kováča má pre vás super riešenie. Čo v rámci verejnej knižnice Mikuláša Kováča by som chcela zvýrazniť, je to, že u nás aktuálne nájdete až 120 000 kníh. To je úplne úžasné číslo a stále pribúdajú nové, respektíve ten knižný fond sa obmienia. Obmienia sa takým spôsobom, že kolegynka akvizitorka objednáva nové knihy a reaguje tak na podnety jednak nás, ľudí, ktorí pracujeme v knižnici, ale taktiež aj pozerá na verejnosť, na to, čo ľudia čítajú, o čo majú záujem. Takže v knižnici naozaj nájdete knihy, ktoré zároveň nájdete na pútoch kníhkupectiev. Knižné novinky pribúdajú každý mesiac. Pre deti, pre dospelých sú to krimi, historické drámy, romantické, psychologické, naozaj z každého rožka troška, presne to, čo naši čitatelia čítajú. Takže ak by ste chceli si prečítať nejakú zaujímavú knižnú novinku a je naozaj teraz kniha drahá ako taká, tak túto knižnú novinku môžete si požičať aj v
knižnici. Knihy získavame aj darom. Veľmi pekne ďakujeme všetkým tým čitateľom, ktorí sa s nami podelia o knihy, ktoré už možno, že oni nepotrebujú, prečítali, ale naopak ešte sú tie knihy pekné, zaujímavé a vedia potešiť iných čitateľov. Takže vždy sme radi, ak prídu čitatelia a donesú nám knihy, ktoré už oni nepotrebujú. My sa na to pozrieme, skombinujeme to s našim knižným fondom a potom tie knihy buď zaradíme do nášho knižného fondu, alebo posúvame ďalej tým, ktorí by ich mohli ešte zhodnotiť. Napríklad spolupracujeme s rôznymi organizáciami a veľmi radi posúvame knihy, napríklad detské knihy, detičkám, ktoré by za iných okolností si tieto knihy nemohli dovoliť. BBFM rádiu sa dnes rozprávame s marketingovou manažérkou verejnej knižnice Mikuláša Kováča. Ako nám prezradila Katarína Lehocká-Mikuláková, jedným z hlavných cieľov knižnice je nájsť a podporovať literárne nadané deti. A to aj vďaka súťaži Banskobystrické Pierko. A verejná knižnica Mikuláša Kováča aj tento rok organizuje literárno-autorskú súťaž pre deti a mládež. A jedná sa už o 6. ročník Banskobystrického Pierka. Všetky deti zo základnej školy 1. stupňa, 2. stupňa a taktiež stredoškoláci alebo študenti a žiaci základných umeleckých škôl sa môžu prihlásiť či už priamo alebo v spolupráci s rodičom alebo učiteľom a môžu tak urobiť až do 14. mája. Do 14. mája prijímame na našej e-mailovej adrese, ktorá je napríklad marketing@vkmk.sk. Tak na tejto e-mailovej adrese prijímame všetky dielka našich žiakov a študentov. Súťaží sa tak v poézii, ako aj v próze, sú tam rôzne témy, ale čo je podstatné, je to, že každý, kto má chuť napísať niečo, prejaviť sa, prejaviť svoj literárny talent, môže tak urobiť. To pripravené sú veľmi zaujímavé ceny, takže mnohí, naozaj mnohí, ktorí sa zúčastnia tejto literárnej súťaže, tak získajú krásne ceny, ktoré potom budú môcť využiť u našich partnerov. Čo môže byť zaujímavé pre deti a mládež, ktoré sa zapoja do tejto literárno-autorskej súťaže, je to, že ono to vyhodnotením nekončí. Máme naplánované aj workshopy a aktivity, akcie pre tieto deti, ktoré majú chuť ďalej na sebe pracovať. Takže vyhodnotenie je naplánované na koniec júna, v júli, v auguste a vlastne aj v nasledujúcich školských mesiacoch určite budeme plánovať a plánujeme ďalšie akcie na to, aby tie deti mohli svoj literárny talent ďalej rozvíjať. Vo verejnej knižnici Mikuláša Kováča sa môžete stať aj dobrovoľníkom. Mali by ste záujem? Verejná knižnica Mikuláša Kováča je miestom, ktoré je hostinné alebo aj príjemné aj pre dobrovoľníkov. Snažíme sa vytvárať naozaj priestor pre ľudí, mladých ľudí, starších ľudí, kohokoľvek, kto má záujem darovať svoj čas, svoju energiu. Verejnej knižnici má chuť robiť niečo zmysluplné. Takýto priestor teraz tu je, naozaj to začíname trošku ešte tak intenzívnejšie koordinovať. Pripravujeme rôzne workshopy, podujatia pre nových dobrovoľníkov. Hľadáme dobrovoľníkov takých, ktorí majú chuť pracovať s deťmi. Napríklad veľmi sa nám uchytila angličtina pre malé detičky. Tam už máme jednu dobrovoľníčku a určite by sme potrebovali aj ďalšie, ktoré by mali záujem pracovať a čítať deťom v anglickom jazyku. Potom sú tu napríklad dobrovoľníci, ktorí by chceli pracovať s inými marginalizovanými skupinami ľudí, alebo ktorí by nám chceli pomôcť pri upratovaní knižného fondu alebo aj upratovaní exteriéru. Jednoducho tých možností prác, takých dobrovoľníckých prác je v rámci knižnice veľmi veľa. Teraz je naozaj ten priestor, ak máte chuť pomôcť, urobiť niečo pre svoju komunitu a zároveň urobiť niečo pre seba, lebo vždy je na prvom mieste dobrý pocit. O to nám ide, aby ten dobrý pocit mali tak ľudia, ktorí k nám prídu, čitatelia, ale taktiež aj ľudia, ktorí nám pomáhajú ako dobrovoľníci. Náš dnešný host, marketingová manažérka verejnej knižnice Mikuláša Kováča Katarína Lehocká-Mikuláková, nám porozprávala o blížiacich sa podujatiach v knižnici, ako aj o tvorivých aktivitách a možnostiach pomôcť vytvoriť ešte krajšie miesto pre všetkých čitateľov a návštevníkov pobočiek knižnice. Všetky podrobnejšie informácie sa dozviete na webovej stránke knižnice www.vkmk.sk alebo môžete sledovať sociálne siete knižnice, aby ste nič zaujímavé nepremeškali. Z BBFM rádia sa pre dnešok s vami lúči Veronika Samborská. BBFM. Naše Bystrické.